malú ukážku. Takto, to je to isté tričko, takto je ten pásik modrý. Keď rozsvietím, tak aký je ten pásik prvý, čo bol modrý? Fialový. Keď zhasnem, ten pásik, čo bol fialový, je modrý. Hej. Ale viete, prečo som to takto povedal? Fialová. Gédemová, hej? Violet efekt. A modrá majú anielskí albíni, modré oči. Alebo nepraví albíni majú modré oči, hej? A sú celí bieli. Albíni, ktorí tým, že majú modré oči a sú celí bieli, je to mutácia. Violet efekt, fialová, tuto, fialová, ako gédemová. Aj to je mutácia. Čaute. Takže, to bola sestra, takže tu nejde o to, alebo tu nie je založené to, že Blackiedi útočia. To je americký hororový scenár, alebo americké hororové dohady. Black Everdy nie sú útoční. A už ma to začína fakt toto, čo robí Amerika, totálne jebať, totálne srať. Lebo nie je dokázané, alebo zaznamenané, že by Black Everdy útočil, neviem. Že by Black Everdy útočil. Za tým, čo ja mám dokázateľné, alebo moje teórie dokazujú, že Black Everdy, títo novodobí, sú kríženci Gédemovej a červenoočka. A Gédemová neútočila. V extrémnych prípadoch dokázalo to človeka aj rozdrtiť, zaútočiť. A to už bol extrém, to už muselo byť. Takisto ani Black Everdy neútočia. Možno pred Gédemovou, hej? Tí mali Black Everdy, tí 127 cm blackeverdskí ľudia, možno tí. Hej? Pred 900 rokmi, alebo pred 1000 rokmi. Ale ty kokos, to už bolo. Ale nie sú útoční. Black Everdy nie sú útoční. Teraz si Black Everdy sú výškou a výzorovo ako my. Až na to, že sú trocha mladí, to nevadí. My máme 36 stupňov telo. Black Everdy majú možno 32 stupňov telo. Oni majú o 4 menej chladnejšiu teplotu ako typickí ľudia. A to je prispôsobené všetko na extrémnu životnú úroveň Blackieda. Na životný extrém. Nie na to, aby tu útočili. Predstavte si toto. Sme v saune. Jak dlho nám trvá, pokým sa prehrieme? 2 minúty. Hej. Poviem príklad. V saune. Keď nám začne byť teplo. Blackiedom to trvá možno o minútu dlhšie, lebo majú o 2 stupne menej, o 2 alebo 4 stupne menej telesnú teplotu. Zníženú. Ale nie znamená to, že nežijú, že nedýchajú. Oni sú prispôsobení na extrém. Na extrémne podmienky prežitia. Tak ako aj G. Lenže Gédemová bola Violet efekt červenú, ale má tie isté vlastnosti ako Blackied terajší, lebo ona žila aj v extrémnych podmienkach. Ju koľkokrát život prinútil sa prispôsobiť
na extrém. Ale nie je dôvod na paniku v tom, čo robí Amerika. Že ukazujú prstom, že Belgidi útočia. A máte dôkaz toho, že tí teroristi boli Belgidi. Tie dvojčky, čo padli, to Belgidi karovali lietadla a oni narazili do dvojčiek, alebo teroristi, ktorí majú normálne oči, ako sme my. Tak nad čím uvažujete, alebo na čom je táto teória o útočných Belgeverdov založená? Na fikcii, nie na realite. Na fikcii, na skurvenej americkej fikcii, ktorú vy zožerete aj s naviakom. No ja nebudem robiť ham-ham. Ja im nezožerem ich teórie. Lebo ja mám svoje. Amerika, scratch me for the fiction, tralalala, tralalala. Hej, akurát takýto môžem dať odkaz tým jednotým teóriám, že Belgiverdi sú útoční. No. To za chvíľu bude Amerika tvrdiť, že prezident, terajší, jak sa volá, Trump, celý je zubaté hovna. Hej? Uveríte tomu? Že Trump dokáže vystrieľať zubaté hovno? Asi hej. A potom ste fakt ubojí. Alebo sa mu pozriete do reky, keď bude srať, či má to hovno zubky? To je takisto sláznutá teória. Ako aj toto, že Belgiverdi sú útoční. No, fasa. Akože čo vám? Kohút hlave kikíríka. Asi. Asi tú štívku. To absolútne nemá s týmto, alebo s týmito verziami, alebo týmto, čo tvrdí Amerika, že Belgeverdi sú útoční, nič spoločné. To je taká blbosť, ty kokos. No. Vidno ma? Nie. To je fakt akože dobrá blbosť. To ešte akou blbosťou Amerika príde do etéru, akú blbosť Amerika znovu zverejní v súvislosti Black Effect. To ja sa už normálne toho bojím. No. Ja sa už normálne toho bojím, že akú kravinu zase Amerika zverejní na YouTube. Alebo inde. Ohľadom Belgeverov. Ale absolútne to nemá žiadnu ani tú duchovnú, ani vedeckú, ani nejakú teóriu, ktorá by bola dokázateľná. Tie moje teórie majú aspoň duchovný význam. A toto ani duchovné není. To, čo Amerika tvrdí. Ty kokso.